Ahojte, milí lidi. Normálne už odtedy som začala rozprávať po česky. Ahojte, moji milí ľudia, dneska vás tu vítam pri tomto videjku. A dneska si dáme znova challenge. Nemôžeš stúpať napríklad na farbu čierna, žltá a hociakú inú farbu. A práve teraz o raz, dva, tady nemôžem stúpať na zelenú. Čo je dosť ťažké. Vystúpiť na zelenú. Dobre, čítam prvý úkol. Hej, toto sú znova úkoly od môjho brata. Jo, a samozrejme v minulom videjku som porušila to, viete, kde proste bolo, že nemohla som sa dotknúť hen tam čiernej, hen tam takej, takisto ako tu na. Tak mala som čierne vlasy a no, to sa tiež počíta. Takže prehrala som. Áno. Počkajte, ja si tu nezruším family. Nechci family. Yes. Ne, zle. Takže tak, potom budem musieť v novom videjku vykonať test. A ako prvé nemôžem byť na zelenej, ale musím sa dotknúť trávy. Takže, ideme tu na. Hodíme si bicykel. Tak. A je to... Akože za mňa to je jednoduché, hej. Máme vždycky 3 úkoly na každú jednu farbu. No takže teraz... Počkajte, musím to prečítať. Druhý úkol je... Vylez na strom bez toho, aby si vstúpila na zelenú a skočila. Čo je dosť ťažké vyliezť na strom, bez toho, aby si skočila. A samozrejme, ako každý z vás vie, tak tu na veľkej mne, čumte, počkajte. Musím si chodiť vozidielko, aby som neporušila. Tak tu na, čumte. Ideš, prejdeš. Čo to sú za zvuky? Ja už sa budeme hrať túto hru. No. Tak musím vyliezť na strom, ale bez toho, aby som skočila a dotkla sa zelenej. To sú dve veci, ktoré môžem urobiť. A tak viete, čo je môže byť. Spavnúť si ten domček proste, som nachávaná. Idem si taký ten proste domček spraviť. Wow. Tak. Keďže ale táto séria každého z vás najviac baví. Chcela som si zamknúť do pretože už takýto ľudia sú podvodníci. Ale samozrejme, takedy ich príjmem, jo. Ktorými domy. No samozrejme, nemôžem stúpať na zelenú a už vôbec nie skákať. Dobre ľudia, tak toto som porušila, pretože nechtia som stlačila na zelené kolo na miesto ružového. A aj to sa počíta, takže teraz môžem mať test. Počkajte, ja si to musím zapísať, aby to potom nebolo, hej, aby ste mi aj vyvajili a zároveň aj ja vám vejím. A keď ja vám fun fact vejím. Takže jedenkrát porušeno. Tak, ešte všetko. Tomu tu sú hasiči, policajti. No a porušila som, tak to už ani nemusím skúšať. Kamo, what the fuck? Porušila som to, čo to znamená, že už nemusím... Kamo, no tak dojblie. Pardon. Nevadí. No, tak druhýkrát som porušila, ja som fakt mrnlavá. Dobre. Ľudia, takže porušila som už proste, chápete, 2-krát. To znamená, že už máme posledný krát už čítam na zelenú farbu. Zelená farba, tretí
úkol. Pevne. No. Vylez na kopec bez toho, aby si sa dotkla zelenej. Aha, takže ideme sem, tentokrát si berieme tu na... Toto nebolo zakázané, ešte nepoviem, že je to zakázané. Tak, jupi. Aha, a to ja neprechádzam, to prechádza môj koň, čo sa nepočíta. Teším sa, aký mi dá môj brat trest, pretože ja od neho pýtam tresty. Lebo keby to dá mame alebo otcovi do rúk, tak tí mi dajú, tak tí mi nič proste nedajú. Proste nič, poviem, že čo som blbá, no. A fun fact je to, že sme to prešli. No ja si myslím, že táto prvá úroveň bola ľahká. Ale táto bude 100-krát. Ale teraz ideme dole. Jo, počkaj. Joj. A začíname, vravím farbu zaraz. 2. Počkajte, dám si prečku, nie? Kama proste, no, dala som si prečku, nie? Zišla som si zo neho, hej, dám si ho preč. No. Druhá farba je, vravím ju za 3, 2, 1, biela. Takže, počkajte, musím sa dostať do mestečka. Teraz môžeme stúpať na zelenú, ale nemôžeme stúpať na bielu. A kto vidí, tak ja mám na sebe takúto proste mikinku. Takže, čo to znamená? Nič, pretože je to iba moje oblečenie. A oblečenie sa neráta, ale vlasy áno. Takže tak, ľudia. Vlasy sa rátajú a v minulom som mala čierne vlasy. Takže, no, dobre, to nikto proste... Takže tak. Oblečenie sa nepočíta. Ale vlasy áno, a ja ich mám rúžové. Jo, aj by som mohla pomaličky sa mega bojím, že vstúpim na bielu. A to by som potom mohla dostať trest. Ale to je jedno, aký chápeš, musím ho splniť. Keď ho nesplním, tak mi dá ešte 2-krát horší. Napríklad človek mi dá zežrať vajíčko, surové vajíčko. Alebo stačí dieku do záchodu, zežrať kvetinu. Alebo rozbiť si tablet. No, pretože na tablete natáčam. To by som už potom nemohla natáčať. A sme v meste. Blízko, už by som to porušila. No, musím ísť do zmrzlináne, bez toho, aby som sa dotkla bielej. Takže tak. Bez toho, aby som sa dotkla bielej. To je mega ťažké a zároveň ešte musím na hodinu chápať. Prešla som. Vidíte toto? Proste, áno, prešla som to. Takže mám tretí. Trikrát už som zle urobila, no. Minusový bod. Znova, to je už 4. minusový bod. Haló, ľudia, mne sa tie body veľmi rýchlo zbierajú. Znova by som to porušila. No, musíme sa dostať do zmrzlináreň. A prešla som bielu. Strieľaš po mne? Strieľaš? No. Jaj. No. Takže, tak. Musím prejsť do zmrzlináreň, bez toho, aby som sa dotkla biele.
Počkej, čo tam je? Ľudia, vidíte aj vy tú batejku proste? Kamo, tam je taká batejka. Ja nechápu. Tak, ja som to ešte zabúchala. Jo, ja som taký divný človek. A inak ľudia, čo vy idete robiť cez tieto prázdninky? Ja plánujem plno natáčať a už 6-krát som zdechla. Jo, ja keď vstúpim na hociakú fajbu, na ktorú nemôžem, tak proste zdechla som. Zdechla, chápeš? To je už ako keby... Au! Ja, ale to auto do mňa viazilo už 7-krát. Som sa dotkla. Kámo, kokos. No a 8-krát teraz. Pozor, prejde ešte raz biele auto. 9-krát, ak bude mať až 20-krát vdechnem, tak ja som nie 20-krát, ale 39-krát, ak vdechnem, tak ja chápeš, tak ja som mŕtvá. Takže tak pomaličky, už sme hneď tu na zmrzlinke. Musím si ísť zobrať zmrzlinu. Bez toho, aby som sa dotkla bielej. Čo bude mega ľahké. Môžem sa dotýkať, aké chcem farby, okrem bielej. A to je mega ľahké. Mám si kolobežku, beriem tu na šmoukvu a odchádzam. A nestúpila som tam ja, ale kolobežka. Jo, teraz odložíme toto. No ďalší úkol je... Choď do, proste neviem, jak sa, počkejte, neviem, ako sa to vyslovuje. Hej, proste, že mám ísť do radnice. Choď do radnice bez toho, aby si sa dotkla bielej. Čo je tiež jednoduché, ibaže bez toho, aby si použila akékoľvek proste, jak sa to řekne. Hociaké, nemôžem žiadne vozidlo proste. Jo, takže tak to bude. No ale radnica, vidíte tieto stĺpivisku? Prešla som bielu 10-krát. Ale to neznamená, že nemôžem už prejsť. Tak aj 11-krát padol. 11. Kámo, tak ja som aj 12 ľudia. Ja sa bojím. Aj 13 padol. Pretože ako ja učím, kedy mi to spadlo, jo. A vy mi napíšte, že ak zle počítam a že napríklad nespadla si, alebo spadla si a ty si to nenapočítala, tak píšte mi, jo. Samozrejme, teším sa aj na komentáre, ktoré myslíte vo veľmi zlom. Teším sa aj na hejty. Moc. Nikto ma zatiaľ nehejtoval. Jo, takže tak. A ako si môžete všimnúť, tak tá podlaha je jemno-biela. Veľmi jemne biela, taká veľmi svetlo biela. Takže aj to sa počíta, lebo je to stále druh bielej. Koho vykradli? Čakajte, 13. a toto je 14. Ľudia, ono sa to tak rýchlo nazbie, ale 30, veď. Jo, tak na bielý koberec dopadnúť. 15. Ja si to zapisujem. A znova idem hore. No 15, 16. Nie, tak to vždycky pnem. Tak rovno už 17 si píšem a ideme na posledné a to je...
sadni do bieleho auta, bez toho, aby si sadla do bieleho auta. Počkajte, takže ja mám akože takomu čojnúť biele auto. I ja mám nápad. Pri tomto už nie sú zakázané vozidla, lebo je to dačo úplne iné. Teraz môžem prichádzať po bielej, kľudne aj sedieť v bielej. Kamo, akože fakt sa Magor odpojil. Kamo, akože odpojil sa, no tak čo nám iné z bielej, už si dá to autíčko hopiť. Hádžeme si proste tohle, jo, to je úplne jedno. Úplne mi je to jedno. Ďalší krát som prešla, no tak to už mám 17, 18 a už iba 19 a 20 a 21, 22. Máme pod tým. Tak ja som blbá, ja mám ďalší. Ale tu nestojím iba na červenej, počkej, zaujímajem si autíčko, lebo ja mám pocit, že táto majú na mi ho chcem čojnúť 18, 19. Moje, a čo je? Mám ju zabiť? No, skúsime si uhodiť. Kalabešku Majuna. Majunka. A jazdíme v aute.